Väčšina ľudí si myslí, že najväčší alergén ryby, vajíčka, orechy a tak ďalej. Ale v skutočnosti mám v poradni extrémne veľké množstvo detí, ktoré majú alergiu na celer, na jablíčka, na mrkev, na bramboru. Dieťa v 2 rokoch nepotrebuje láhev na pití a už vôbec nie čistej vody. Tá čistá voda by nikdy nemala prísť do kojeneckej fľašky. Nikdy. Že proste je to úplne iný charakter pitia než toho mliečka, má to inú hustotu. Pokiaľ to dieťa nad rok jedáva 3 porcie mliečnych výrobkov denne a jedna porcia je zhruba 125 ml mlieka, 120 až 150 g jogurtu alebo 20 až 30 g syra a toto, 3 takéto porcie zje denne, tak ja tam vôbec nemusím dávať mlieko na pitie. Absolútne. Tá pointa je v tom, že jedlo je hra. Alebo hra je jedlo. Skrátka, ako sa učia deti najlepšie, je formou hry. A v momente, keď ja tam ako rodič nesprostredkujem tú hru, tak to dieťa v podstate oberám o tú skúsenosť s tým jedlom. Kopanie jedlíkov je veľmi akoby podvyživená a kopanie jedlíkov je naopak obézna. Paradoxne, pretože si to vlastne kompenzujú tými vysokokalorickými jedlami alebo nápojmi. Nechcem, aby to vyznelo, že som nejaký propagátor sladkosti a že je úplne v pohode kúpať deťom sladkosti, ale myslím si, že je úplne v pohode dieťaťu proste ukázať, že je to súčasť normálne vyváženého jedálnička. Celý rozhovor už na vás čeká na herohero.co/mámy sobie.